Malý Japonec, trojročný. Dal otcovi taštičku, dal mame tácočku. Otvoril im paličky, uklonil sa, dal. Otvoril sebe, uklonil sa, začal papať. Pozriem na môjho. Mal hlavu v tanieri a z tej kaše ubúdalo smerom k jeho hlave. Viem, že šňupal kažu. Kubo Lužina, láska zvíťazí. Už teraz iba na Vojo.